veľký kráľ a malá myš. Jeden veľký kráľ veľký palác mal. Na paláci veľké brány, obrátené v štyri strany. A ten veľký kráľ veľké brány veľkým kľúčom večer zamykal. V tom paláci bola skrýška a v tej skrýši žila myška, veľmi malá myš. Ale ten kráľ s tou myšou mal velikánsky kríž. Myš pomaly, pomaličky, rozhlízla mu pantofličky. Keď nemala stravu inú, zjedla kožuch z hermelínu. Zúril veľký kráľ, do paláca štyri plúky vojska povolal. Prúdi vojsko z každej strany, holá, otvárajte brány, pán kráľ. Kde je kľúč? Možno tu a možno vedla. Nikde ho niet, myš ho zjedla. Aj kľúč je už fuč, tu sa veľký kráľ veľmi nalekal. Pol kráľovstva slúbil tomu, kto vyženie tú myš z domu.